Minulý rok som sa vám rozhodol natočiť Medvediu Ruju, ktorá určite stála za to. A preto som sa rozhodol, že aj tento rok ju skúsim zopakovať. Medvedia Ruja začína od polky apríla do konca júla. Ja som začal tento rok od začiatku apríla do konca júna. Toto je obdobie, keď je najlepšia aktivita. Tento rok som sa snažil predovšetkým pohybovať od nižších k stredným až k vysokým polohám. Jar je tu a aktivita medveďov stúpa. Po niekoľko neúspešných dní cestou na svet sme natrafili na medvedicu, ktorá nám opäť ukázala silu prírody. Medveď je v tejto dobe považovaný za beštiu, aj to len vďaka médiám, ktoré vyvolávajú strach a žijú zo strachu ľudí. Ale pravdou je opak. Aj napriek tomu, ako je strašne nenávidený, je veľmi zaujímavé, že ho všetci chcú stále vidieť. Stále kvôli nemu cestujú, míňajú naftu, míňajú peniaze. Tak potom asi až taký nenávidený nemôže byť. Dnes ráno som sa vybral po takej dlhej trase, kde sú samé huštiny a lúky, kde proste si poviete, že musíte vidieť niekde nejakého medvedia alebo niekde proste niečo. A napriek tomu, že prší ako šibnuté, ja som totálne zmoknutý. Všetko mám mokré a jedno s druhým. Tak som tu nemal absolútne nič okrem laní. A tieto miesta ma už extrémne prestávajú baviť. A je to posledný krát, čo som tu. Takže a nechce sa mi ísť naspäť k autu. Už som tak neviem, už mi to začína z toho šíbať.
Ale nikdy nehovorte nikdy. Cestou naspäť sa mi podarilo to, prečo som sem prišiel. Môžete vidieť, kadiaľ to prešiel Maco, len tam dole. Nie vždy a nie každý deň som mal niečo. Bol aj týždeň, kedy som nemal nič. Po jarných horúčavách konečne prišla zmena, a na ktorú som dlho čakal. Máme tu jún, obdobie, kedy tá medveďa rúja začala, by som povedal, plným prúdom.
momente sa medveď otočil kvôli tomu, že išiel po stopách ďalšieho medveďa. A myslel si, že niekoho nájde. Našiel mňa. Rozmýšľal som, prečo bežia, veď mňa nevideli. Ale zistil som, že tam boli ďalšie medvede, ktoré si prevzali ich teritorium a vyplašili tieto. Tie medvede, čo som včera pozoroval z diaľky, tak bol to vlastne pomaly posledný deň toho, aby som ukončil toto video, takže toto už je pomaly vlastne aj záverečná. Ale nedalo mi sem neprísť, aj keď som sem šlapal 2 hodiny. A zistil som, že nedávno taďalto prešiel jeden kus. A síce z tej diaľky to vyzerá romanticky a parádne, ale keď sem prídete a ste tu na takýchto miestach a nemáte sa reálne kde uložiť, lebo keď si sadnete, nič nevidíte, je 1 hodina, takže neviem si predstaviť teraz 6 hodín čakať postavený. Takže je to tu na hovno a nie je tu ani posed, ani nič. Takže a za ďalšie fúka vietor extrémny a furt tu podo mnou niečo púka a mám pocit, že niečo ide. Takže neviem ako to tu dopadne. A prečo iná som šiel takto skoro, pretože včera už o 4:00 tu behali, takže
možno tu behali ešte aj prv, takže som sa preto rozhodol ísť o takomto čase. No nič, uvidím, niečo bude alebo nebude. Toto začalo moc pršať a ja vôbec nemám náhradné oblečenie tu. Takže prišiel čas sa presunúť aspoň do stredných polôch tentokrát. Tohto medvedia som zbadal po ceste domov, ktorý už pravdepodobne asi ani nežije, pretože nie o ňom už vôbec počuť a osobne som ho tam už ani nevidel. Máme tu polovicu júna a išiel som na svoje overené miesto, kde chodí taký jeden veľký samec a zvyčajne chodí v takomto období. Tak som bol prekvapený, či ho znova uvidím aj tento rok. Medveďa, ktorého som ešte videl minulý rok, aj predošlý rok, tak a na ktorého som aj čakal, sa zjavil. Na záver videa je čas pobehať Tatry. Pobehať zo spodu až hore k hrebeňom, kde plánujem aj prespať. Aj napriek tomu, že to bolo celkom na diaľku, opäť nám vyšla medvedica a videli sme, ako sa zase vedia pohrať so sebou.
to je veľký samec. Koko, čo ti jem? Není to lúka, není sú to portrétové fotky. Sú to zábery pomerne na diaľku. Na hrebeňoch Tatier, bez žiadneho polovníka, pytliaka, človeka, ale sledujete ich život úplne v prirodzenom prostredí, ich správanie a to, čo robia. A ja si takéto momenty dosť cením. A kam má v pláne? Asi do Teska a dole na tie kamene. Vidíte malé. Ďakujem všetkým, ktorí ste to video pozreli do konca. Dúfam, že ste si ho užili a choďte do prírody, nech sa vám darí a majte sa zatiaľ.